Milí diváci, ak chcete byť stále informovaní o novom obsahu, videách a aktualizáciách na našom YouTube kanáli Logos TV, je to veľmi jednoduché. Stačí, ak kliknete na zvonček, ktorý je zobrazený vedľa každého videa pri informácii o odbere – odber aktívny. Urobíte tak jednoduchým kliknutím vedľa ktoréhokoľvek nášho videa. Takto vám už nikdy neunikne premiéra žiadnej relácie či príhovoru. Ak chcete aj vy pomôcť šíriť naše posolstvo, komentujte, lajkujte a zdieľajte naše videá svojim kamarátom, rodine, známym aj neznámym, aby sa dostalo k čo najviac ľuďom do celého sveta. Ďakujeme, že nás sledujete.